Nie. Nie? Tak neviem, že kde sú potom títo naši motorkári. Gabika to už odštartovala. Áno, takže Gabi to odštartovala. Je mi veľkou cťou privítať moju obrovskú kamarátku. Dáš mi o dve? Nie. Dám ti love. Víno. No. Zakladateľku, alebo respektíve ty si prišla s myšlienkou motoškoly s Gabikou Jariabkovou. Ja som Bulhár, mne sa nevzorí. Každopádne, oni to pochopia. Každopádne obrovskou športovkyňou a určite ju poznáte ako pod menom Gazdina, manažérkou motoškoly, fotografkou, motivátorkou. Bravo! A ja neviem, čo všetky možný, takže ťa tu vítam. Ďakujem, ešte mi to hovor. A pochopiteľne je to stále vždycky sluší, je to perla tejto motoškoly. Každopádne, povedz mi Gabi, kde sa nachádzame? Čo je za nami? Motokárová dráha dlhá. OK. Kde jazdíme takisto ako v Detve. A jak, koľko rokov ste tu? 7. Toto je naša 7. sezóna. Tak to už dlho. No, to už je dlho, no. Čo na to hovoríš spätne, keď tých 7 rokov si tak zrekapituluješ? Kam sa motoškola posunula? Splnili ste si nejaké strašné, že? Strašné. Akože ani... Keď tak nad tým rozmýšľam, jak sme sa dneska o tom rozprávali ešte pred kurzom, tak fakt, že v roku 2017 na Gabine narodeniny sme otvorili prvýkrát kurz tu v Dlhej. Uh-huh. A akože fakt sme do toho išli s malou dušou, že predsa len človek, ktorý nemá za sebou proste nejakú históriu alebo... Dobre, Mišo mal, lebo tak pôsobil na Slovakia Rigu, uh-huh. Hej, akože... A teraz prišlo to, že máš predávať niečo, hej, ja som bola tá, ktorá... Hej, on bol inštruktor, rozdelili sme si teda prácu, že ja budem predávať, on bude školiť. A teraz ja som mala predávať niečo, čo sme kvázi nemali odskúšané sami. Vedela som, že on je dobrý, vedela som, že má niečo za sebou, ale nie s nami. No, my, jasné, my dvaja no, proste za ideme seba robiť niečo, čo tu ešte nebolo. Ako... Áno, my sme mali také začiatky, lebo my sme s Mišom veľa pracovali spolu aj mimo motoškoly, uh-huh, ešte predtým, akože tie naše podnikateľské začiatky boli akože... Fakt, ako to by som mohla rozprávať, hej, akože však sme s Mišom spolu 20 rokov skoro, alebo koľko, 18, bravo, ja neviem. Gratulujem. A akože už sme vedeli, že ako my budeme fungovať, alebo ako uh-huh fungujeme, ale aj tak predať niečo, čo si... nemal úplne odskúšané, tak to bolo také, že dobre. A jak, prepáč, ale no, jak ste tým pádom, dobre, mňa zaujalo to, že vy už ste spolu nejakým spôsobom podnikali, fungovali. Jaké to je, teraz trošku preskočím, jaké to je mať partnera, muža, aj kvázi... Kolegu a zároveň manžela, otca tvojej krásnej Gabiky. Nezabudni dať Bulharovi odber, inak nie si motorkár. Presne tak. Dobre. Dobre. Ja som si to vždy takto predstavovala. Uh-huh. Neviem, ako to má on. Ja som sa dobre vydala, ja hovorím. Ja som sa dobre vydala, to je ja som spokojná. Ako to má on, neviem. Nemôžu byť dvaja. To ti môže byť jedno. Takže ja som úplne spokojná. Ja keď si predstavím, ako sme dakedy fungovali, ako som fungovala ešte za mladí, alebo keď som mala, ako ja neviem, iného frajera, takto som si predstavovala, že raz budem mm-hmm fungovať so svojím mužom, ktorý mi bude kamarát, ktorý mi bude oporou, ktorý mi bude kolegom, pretože ja som vždy chcela byť s niekým, s kým ti je dobre. Mm-hmm. A s nimi je dobre. Lebo on je fajn. No, on je proste fajn. No, hej, zvláda moje vrtochy, zvláda moje maniere. Ty máš vrtochy, to by som do teba nepovedal. Sem tam. OK. Hej, on to proste, on je nie že len partner alebo kolega, on je mentor. Uh-huh. On je proste človek, ktorého ja si vážim, ktorý... Toto by sme nemali dávať na kameru. Nie, to je práve, že super. Ja si myslím, že aj Mišo, keď to bude jedného dňa pozerať, tak mu to robí určite radosť.
Tak je to tak, hej. Mm-hmm. Je to človek, ktorého si nesmierne vážim. Taktiež, no jasné. To je jednoducho každé naše rozhovory, každé naše spoločné chvíle sú, ako by som to povedala, aby to malo taký nejaký... Majú význam, mm-hmm. proste vždy to bolo mm-hmm. tak. Proste naozaj je to človek, ktorý viem, že za mňou bude vždy stáť. To je aj za rodinou, aj mm-hmm. za motoškolou, teda za firmou. No jasné. A viem, že keď zdvihnem telefón a zavolám, on to zdvihne jednoducho. Mm-hmm. Viem, že to proste zdvihne. A vždy, aj keby možno nie sme spolu, viem, že ten človek bude stáť jednoducho za mňou. To je aj krásne. Keby sme nejako partneri napríklad mm-hmm. spolu, tak... Myslím si to. Veľmi pekne ďakujem za tento pohľad. Bolo to fakt akože podľa mňa pekné, strašne milé. Ale teraz späť k tej motoškole. Od prvého dňa, čo ste mali prvý kurz, do dneskajšieho, určite to bol obrovský skok. V čom ale ty vidíš, toho je určite strašne veľa, ale v čom ty vidíš najväčšiu zmenu, keď sa tak spätne na to celé pozrieš? V profesionalite. Mhm. Práve vďaka tejto drahe posunie svoje schopnosti, robíš to na mieste, ktoré je na to určené, takže keby náhodou si sa hodil o zem, tak sa toho zase až tak veľa nestane. A predovšetkým zázdi si na dráhe, určite nezabudni využiť. Neskutočne sme sa podľa mňa posunuli v tom, ako to robíme. Ako to bol prvý kurz, jasné. Keď niečo začínaš robiť, nemáš vychytané tie veci, ale nejdem prezrádzať, no že čo všetko u nás v motoškole dostanú tí ľudia. Nemyslím, je to veľa. Nemyslím teda ako nejaké predmety alebo fyzické, teda nejaký predmet, mm-hmm. ktorý dostanú do ruky alebo nejaké darčeky alebo tak, ale skôr tú organizáciu. Na to som veľmi hrdá, že ľudia, ktorí už u nás boli a absolvovali veľa iných kurzov, že vedia povedať, že wow, mm-hmm. toto je pre mňa veľmi vzácne, že od prvého momentu, kedy sme to začali robiť a do dnes, ako je to proste vycibrené. Mm-hmm. Jednoducho, každý máme svoju úlohu, nikto sa do ničoho nemieša. Preto nám to s Mišom aj možno funguje, že ja sa nestarám do jeho roboty, on sa nestará do každý mojej roboty. Niečo. Každý máme niečo, samozrejme. Mm-hmm. Chalani majú tiež svoju prácu, vedia, čo majú nachystať, vedia, kde sa majú postaviť, vedia, čo majú povedať. Jednoducho, to tak je. Mm-hmm. A to je proste nacvičené za tie roky a to funguje proste jak hodinky. To musím potvrdiť. Aj tá motoškola práve preto to funguje, že sme autentickí. Že jednoducho prídeš a ani Mišo, ani chalani sa nehrajú na nič. Klapka. To je proste takto. To tak proste musí byť. A je úplne jedno, aké ty máš za dverami veci. Lebo každý ich máme. Aj ja, aj Mišo, aj chalani. Jednoducho, každý máme niečo. Niekedy som aj ja smutná, niekedy mám každý mesiac. Mám nervy, no, veľké nervy. No jasné. Máš fakt blbú smolu, keď to rovno chýtaš tedy ten kus. A už nemohol. Dva. Prišla? Ale prachy sa nevracajú. Takže áno, ale... Tu sa proste zapne presne tá červená a it's showtime. Presne. Proste. To je profesionalita. Oni si svoje problémy. Fakt nikdy som sa nestretol, že by si svoje problémy nosili, ako náhle začne motoškola. Takže hovoríš, že si agresívna? Nie, ja. Pre Boha, že sa pozrieť na mňa. Mám 1,50 m. To je totálna profesionalita. Príď si to vyskúšať. To není reklamu ešte raz hovorím na motoškolu. To je reklama na bezpečnosť a na totálnu profesionalitu. Ale Gabi, ty tiež si motorkárka a bavil som sa s tvojim mužom o tom, je veľký dopyt po ženskom kurze. Čo? Viem, že tá myšlienka tu bola. No, uvidíme. Uvidíme. Neviem sa k tomu úplne teraz... Aj toho má strašne veľa. Ale je to v hlave, hej. Je to z každej strany, by som povedala, také, že už častejšie, že len babi, mm-hmm. lebo my babi sa dosť hambíme, čo si budeme klamať, keď sa na nás pozerajú. Ani by som pozerajú. To o tebe nepovedal. Som strašne hamblivá. Takže, hej,
Hej, mám to v pláne nejak zorganizovať, že jeden kurz by bol teda len pre dámy. Neviem, či to stihneme ešte tento rok, pretože tie kurzy sú bohužiaľ vypredané. Naozaj tam je malý priestor už na to, až možno v druhej polovici, až koncom, myslím, september, oktober, tam je ešte taký... Čo svedčí o tom dopyte a o tej kvalite? Tak, neviem, uvidíme. No. Jasné, viete, ale ja som sa musel opýtať, lebo fakt šíri sa to tu stále, aj s Myšom sme sa o tom bavili. Ale dobre, a čo ty a motorky, jak si sa k tomu dostal? Cez Myša, alebo ešte predtým? No, cez Myša, no. Prvý kontakt s motorkou? Bol cez Myša, no, akože videla som, vnímala som motorky, nikdy som k tomu vzťah nemala, páčilo sa mi to, ale vôbec som si nevedela, akože predstaviť, že by som ja mala šoférovať motorku a teraz tieto páčky a nohy a ruky a neviem čo, akože mám dosť toho v aute, že musíš stlačať nejaké pedále a niečo. Dlho mi to podľa mňa trvalo, kým som sa aj naučila jazdiť nejak normálne, no, že som sa presunula. A bola si prvá ladvinka? Väčšinou to tak býva. Ne, hneď si začala jazdiť. Nie, ani som nechcela akože nejak toto. Pamätám si, keď si Mišo kúpil vlastne Fazera starého a medzi garážami mi dával vlastne jazdiť, že nech sa teda... Bol to pre teba zážitok? Bol, hej, akože, lebo som ani nedočiahla, musel mi dať dole sedadlo, tak mi tam dal nejaké uteráky a bežal popri mne ako pri poníkovi, vieš. No, hrozné, no a, hrozné. Ale ty jazdíš aj terén. Skúšala už si. Teraz, hej, na tom pitbajku. Jak ťa to baví? Máme, baví. Viac ma to baví. Jak oveľa, cesta? Áno, určite. Na ceste ja nejazdím už skoro vôbec. Ale aj malú Gabiku, že? To baví terén. Viacej na teréne, áno. OK. Áno, lebo áno. My sme sa bavili pochopiteľne o malej Gabike, ale to som veľakrát hovoril, to je dieťa, ktoré milujem najviac na svete, ale ktoré vyrastalo medzi motorkármi, lebo veľa, jak sme sa bavili, veľa tých detičiek sú hamblivých a tak ďalej, ale si zoberte, že to dieťa vyrastalo medzi motorkármi, chlapmi, mašinami, no. Čopravmi, čo ťa napadne, ona stále rozdáva certifikáty, pomáha vám, pravda. S každým tu vlastne debatuje, o každom zistí úplne všetko, áno. Takže áno. Bez nej to by to tu proste nešlo. Gabi, a ty máš rada motorky? Jazdíme od malička, ja mám ráda motorky a chodíme všade a Ty si vyrastala pri motorkách. Áno. A aké motorky sa ti páčia? Či ty to neriešiš? Tebe... Ja to neriešim až tak, ale mám rada aj otcovú motorku, všetky. Ja sa po otcovej vždycky liepam, keď nemám čo robiť. si zlatá. A ty sama tiež jazdíš, v teréne sa ti robí. Áno. Že? Ja mám toto PVčko. Ty máš PVčko? Ó, no a jak sa ti páčilo v teréne, keď si jazdila? Nie, dobre, už som viacejkrát jazdila, aj som trochu popadala, ale... To sa občas stáva. A musíme sa teraz priznať, že pred chvíľou si mala narodeniny, koľko rokov? 9. Ježiš, všetko najlepšie, všetko najlepšie. Veľmi pekne ďakujem za tento najkrajší rozhovor, ktorý tu kedy bol. Ďakujem veľmi pekne. No nešlo. Máme veľmi dieťa, ktoré je trpezlivé so svojimi rodičmi. Väčšinou je to tak opačne, že sa pýtajú, že či teda to dieťa poslúcha, či dieťa je také a či to zvládame my rodičia, pardon, s deckom, ale tu podľa mňa sa prichádza skôr otázka, či to ona zvláda s nami. No jasne. Pretože akože mať takýchto rodičov, kto chce mať proste trpezlivé dieťa, pretože ona nikdy nepoznala, že ja neviem, že skočím. Proste ona povie a ja skočím. No nemôžem skočiť, pretože tu je 15 ľudí, ktorí ma potrebujú. Ja som v práci, áno. Deti sa do práce by nemali nosiť, to je jedna vec, hej. Ale vy aj cestujete, to sa nedá. Takže, hej. Ale inak to je zaujímavé, čo si povedal. Vlastne až teraz si to uvedomujem, že to dieťa predsa občas potrebuje tú pozornosť a tak ďalej, ale vy tu máte vyfulovaný, vy ste tu zamestnaní. Ale ja si myslím, že to do života je super, že sa naučila tej trpezlivosti a tak ďalej. No, Gabi, ahoj, nazdaj. Jak sa máš, Gabi? Zároveň ten kontakt. Poviem ti v puberte. Tak bude po tebe, tak to bude bordel. Toto ti chcem povedať. Ale povedz mi inú vec. Feedback. Ja som sa pýtal aj Miša, ale čo pre teba znamená feedback, či už na konci, alebo potom po tých kurzoch,
Čo ti to dáva? Pracujem s ním. Určite, že mám rada, keď nám napíšu dobré veci. Google, neviem, ako sa to volá, čo nám posielajú vlastne na Google tie recenzie, no, alebo čo, neviem úplne presne, ako sa to volá. A tam nám chodia teda dobré recenzie. O nich v podstate máme tam 5 hviezdičiek, to tiež nie je úplne... 5 z 5? To je solidné. Akože tiež si myslím. Mali sme jeden jediný komentár, kde nám dali 4 hviezdičky z tých 200, alebo koľko tam je tých komentárov, alebo hviezdičiek. A jeden jediný nám dal teda 4 hviezdičky, na ktoré som samozrejme reagovať. Nemala si rovno ten mesiac, nechytil rovno ten... Nie, však ja som sa vlastne pýtala, že prečo, teda keď bol spokojný, lebo on tam akože napísal, že bol spokojný, že to bolo super, že bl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 
lyžičiek jedenkrát, kedy nám dali 4. Tak. Ozvi sa mi, prejednáme to. A už nemohol. A už nemohol. Dva. Prišla? A neprišla mi naspäť vlastne spätná väzba, že prečo. Jasné. Ono zase poznám aj takých ľudí, ktorí nám napísali, že toto, toto, toto sa mi nepáčilo, alebo nie, že nepáčilo, toto by som možno zlepšil, čo je pre mňa oveľa lepšia spätná väzba, pretože viem, že v tejto oblasti sa vieme ešte zlepšovať. Čož keď nám povedia, wow, bolo to super, tak to je super. Tak to je super. A to je super to. A potom zaspíš proste na Vávrinoch a nikam sa nezlepšuješ. Aj keď ja si myslím, že tento problém my nemáme. Mm-hmm. Že sa vieme stále sa vieme posúvať. Sám to viem aj u tých kurzov. Tohoto sme sa bali, že keď s Mišom vlastne fungujeme aj ako rodina, aj ako partneri, aj ako teda kolegovia, že tak nejak si to nastavíme tak nejak ako podľa seba a že nejaké ďalšie vnemy nebudeme príjmať. Mm-hmm. Vieš, my si sa zaciklíme v tom našom svete, aby sme si to nastavili tak, aby bolo dobre. Ale ten vonkajší pohľad potom my nevidíme. Mm-hmm. Lebo my si tak navzájom sa podporíme, že hej, toto je dobré, to si urobil super, aj keď nemáme to tak, lebo vlastne musíme byť aj navzájom voči sebe kritický určite. Jeden druhému, že toto si mohol takto, toto gazdina nerob úplne. Keď som ťa videl, že si to takto spravila, tak to nebolo úplne OK zvonku. Ja som to tak nikdy nevnímala, hej, ale niekto mi to musí povedať. Prečo sa usmievaš? Uvažujem na ďalšiu otázku. No, tak, takže tak. No, práve. Toto je vtipnejšie rozhovor, ešte som nemal. Každopádne, ja som ani nič iné nečakal. Ale teraz motoškolu vynecháme, lebo toto už o motoškole bolo veľa. Teraz je to o gazdine, ty si tu hlavná hviezda. Povedz mi, aké to je manažovať motoškolu. Teraz nie, toto sme si podali feedback, inak toto bolo veľmi zaujímavé. Aké to je pre teba, lebo viem, že niekedy na začiatku sezóny to je, keby na teba vysypali. Jaké to je? Jak s tým pracuješ? Fú, musím chodiť do posilovne. Mimochodom, ano. obrovská športovkyňa. Počkaj. Máme tu, mimochodom, sráda motorky, rekordmanku. Koľko si zvihla? 100. Dome! Bravo! 100 kilo. A koľko si vážila vtedy? 51 kilo. To je neskutočne jak mravenec. To je, zvihla raz toľko váhu. A kde si to bola? To bola nejaká súťaž čoho? To bol vtedy len deadlift, čo som išla len mŕtvolu. Ale teraz vlastne od tohto roka som išla, kde som teda zdvihla aj tých 100 kg na mŕtvolu, ale tento rok som začala s silovým trojbojom. Tam sa mi podarilo teda národný rekord na drepe. Bravo. A určite o nejaký mesiac mám vlastne v príprave 3 týždne som do ďalšej súťaže a pevne v to verím, že pôjdem si pre národný rekord aj na bench press, teda na tlak. Takže tam mám to tak, že vidím tam cestu a idem si pre ten národný rekord určite. Musím povedať, že Gabiku strašne obdivujem a to nie, že sa poznáme, to čo ona dokazuje. A teraz si zoberte motoškola, manažovanie toho, koľko haldy roboty musí byť za tým, fotenie a ona ešte si nájde čas a miesto toho, ak my pijeme pivo a žerme čipsy, tak ona zdvíha také váhy, o ktorých sa nám ani nesníval, robí rekordy ako fakt klobúk dole. Uvažovala si, viem, že si v minulosti robila aj trenérku, uvažovala si aj niečo tam, alebo už toho času je málo, už sa venuješ len sebe. Už si len ty. A
a šport. A kam by si to chcela dotiahnuť? Lebo už nad tým rekordom nič není. Jedine sám na seba vieš už prekonávať. No, do Ameriky. Dúfam, že ťa to motivuje. Ale to sú také ciele, že akože mám to v hlave. Viem, že je tam veľa, veľa, veľa roboty, ako s motoškolou. Jasné. Jednoducho to nejde, že tak, ako už celkovo sem sa dostať do tejto, do tohto nejakého bodu, bolo veľa, veľa trénovania, veľa, veľa tréningov, veľa, veľa váh, takže ako tiež, no, asi tak. Klobúk dole, fakt ako klobúk dole. Toto určite namotivovalo aj veľa žien, lebo z tohto sa dá iba brať obdiv. Každopádne, ďakujem. Gabi, zás ideme na teba. Jak si sa učila, ešte si mi vlastne nepovedala, aké je to, keď ti zahaliate, aké je to manažovať celú motoškolu? Je to občas náročné, nie? Je, s tými ľuďmi. Určite, určite. Ako zo začiatku to bolo ťažké, aby sme na nič nezabudli, aby bolo vlastne presne toto tip-top všetko pripravené, ale ja si myslím, že teraz práve tým, že chalani aj Míšo, že vedia, čo majú robiť, tak vieš, ja musím pripraviť stán. No, oni už vedia, že ten stán musia pripraviť, hej, prídu na čas do práce a rozložia si kužele, oni vedia, čo majú robiť, takže čo sa týka takéto nejakej organizácie už priamo na mieste, to už je v podstate vybavené. A tie kurzy, čo ti volajú, čo ťa? No veď toto je také, že naozaj... S ľuďmi. Práca s ľuďmi, no, akože hej. Každý je iný a tak ďalej. Ale není to vždycky len veselé, ale občas je to aj trošku komplikovanejšie. No je, viem, na čo narážaš, ale... Nechcem sa vyjadriť nejak negatívne. Ja to chápem. Pretože stále som toho názoru, že kým sa to dá v kľude vyriešiť, dá. Kým tá druhá strana je komunikatívna a je slušná, tak áno, vždy sa nájde nejaký stret. Keď napíšu, zavolajú, nedá sa mi, strašne som to posral, som úplný debil, neviem, ako sa mi to mohlo stať, zabudol som. Človek si povie, áno, ja som tiež len človek, môže sa stať. No, mám kopec povinností, OK. Ale keď mi zavolajú, že zase sa smeješ. Ale keď mi zavolajú, že a vyhrkne na mňa proste, že niečo je a on chce peniaze naspäť a začne po mne hulákať a vystražné maily mi vlastne posielať, že akože sorry, že ma idete udávať na neviem kam, na toto. Len taká podotázka. A tí ľudia si nečítajú obchodné podmienky? Lebo vy ich máte? Nie. Nie, lebo dneska je to proste, na čo by som si to prečítal? Toľko viem urobiť, že keď som vedela, že si to nečítajú, tak aspoň tie hlavné body posielam tým ľuďom v e-maili. Že vypichnem to najdôležitejšie a to dostávajú proste už pred tým, ako ide zaplatiť proste za ten kurz. Nevravím, že som nikdy nepochybila a že som to... Je možné, že som to niekedy aj neposlala, hej? No jasné. Takže akože mohlo sa to stať, keby náhodou ty to pozeráš, že nemáš to v e-maili, ale ty to môžeš. Sorry. Sorry, možno mala zase ten mesiac. Sorry, mala som ten jeden mesiac. Tie 3 dni, no. Dáš mi o 2? Nie. Dám ti love. Víno. No. To je pohodne, on ti odpustí. No, takže... Snažím sa. Jasné, Gabi, jasné. A to už potom... Tu ale treba si uvedomiť, že sa bavíme o 0,1%. Fakt. Ale tak jasné. Ako... Ale stane sa. Stalo sa napríklad aj teraz, že som zle spracovala registrácie. Uh-huh. Pán sa prihlásil dvakrát na kurz a dvakrát som nenapísala. Hej, okay. Že akože fakt... Raz za 100 rokov sa stane proste takáto chyba. Z nejakého dôvodu mi to proste neprišlo. Jednoducho ten systém funguje nejak tak, že... Ale tak to není pochybenie teba, ale toho systému. Ale to nikoho nezaujíma. To je pravda. Ale to raz za 100 rokov si hovila. Áno, ale to nikoho nezaujíma. Vieš, ja si musím po sebe skontrolovať, chcem byť svedomitá a na tej druhej strane mu je jedno. Vieš, ako ty, keď ideš do sociálnej poisťovne, pre teba je sociálna poisťovňa on, ten človek, ktorý tam sedí. No jasne. A pre nich je motoškola ja.
Zdvihne telefón, chce to vybaviť. Lenže ja som dvakrát nereagovala na ten e-mail, lebo jednoducho systém mi to neposlal. No, a ja som to v tom jednoducho nevidela. Až keď som si to potom manuálne vyhľadala a on mi teda napísal, že ako bohužiaľ, dvakrát ste mi neodpísali, išiel som inde. A toto ma strašne mrzí. Toto ma fakt, že mrzí. Lebo keď odchádzajú do inej motoškoly, ja teraz neviem, či by som to mala hovoriť úplne až takto. Tak keď odídu do inej motoškoly z toho dôvodu, že nemáme miesto, je to OK. Ale keď je to takáto chyba, tak to ma potom akože veľmi mrzí. Ale myslím si, oprav ma, keď sa mýlim, že týchto chyb asi nebolo veľa za tých 7 rokov. Nie, nie. Tu sa bavíme o napočítaní, aby sa... Áno, ale aj to je chyba. Jasné. Ja viem, je to také, že... Áno, dá sa to odpustiť, je to odpustiteľné, je to 1% možno. Jasne. Chcem to robiť svedomito, chcem, jasne. Pretože chalani spoliehajú na to, aby mali svoju prácu. A ja zabezpečujem to, aby tu tí ľudia boli. Garantujem ti, že každý, kto teraz nás počúval a to videl, tak pochopil, jak profesionálna si, ty aj celá motoškola. Toto je proste náhľad do tej práce, lebo toto není dohodnuté, to ona hovorí tak proste. Možno by som touto cestou aj chcela ako poprosiť tých ľudí, alebo vás teda, ktorí to pozeráte, že ono sú veci, ktoré ja nedokážem napríklad na poslednú chvíľu zmeniť. Lebo stáva sa, že na poslednú chvíľu do 24 hodín volá človek, že on nepríde alebo nedá sa mu, čo ja chápem. Aj mne sa to môže stať, aj chalanom sa to môže stať, každému sa to môže stať, ale jednoducho ja s tým už nič nenarobím. Preto proste ja sa snažím nejakým spôsobom vyjsť v ústrety, stále je ten poukaz prenosný na iné meno, stále je to možné nejak presunúť, ale musí namiesto neho prísť náhrada. Jasné. Akože nejdem tu ja vyplakávať, že to musíme zaplatiť. Jasné. Že to môže, že každý ale normálny si človek to pochopí. Presne, toto je celá organizácia. Ano. Pozrite sa, koľko je tu ľudí. Každý, kto si to zaplatí a chce sa posunúť, tak dojde. Môže sa niečo v živote stať, zdvihni telefón, dohodne sa, alebo vieš to predať niekomu inému. Dá sa, ale proste tak to je, to miesto tam má zaplatené. To už, či tebe padlo klavír na hlavu, to už oni za to nemôžu. Každopádne, no. Gabi. Viem, že aj Mišo hovorí, že ste zefektívnili tvoju robotu, lebo Gabika toho má strašne veľa, gazdina. Toho má, kde, za prvé, jak vznikla gazdina? To mi raz tak povedal jeden pán Dušan B. Dušan B, pozdravujeme Dušan B. mi raz tak to povedal. Počkaj, jazdil na BMW F900, myslím, Duško. Ja viem, že vieš. A on mi to raz zapílil a už vtedy som bola gazdina. OK. Áno. Tak díky Duško, áno. Lebo toto sa pak chytilo. Áno. Už ju poznáme tak úplne áno. Všetci. Áno. Ale to je to, že viem, že Mišo hovoril, že už ti zefektívnili, lebo totiž to, keď si kúpiš túto motoškolu, tak máš v tom aj fotografie, aj z dráhy, čo nikde inde nedostaneš. A Gabika nielen popri tom ešte aj fotí a viem, že toho má strašne veľa. Viem, že teraz sa to trošku zefektívnilo, ale... Mala si skúsenosť s fotografiami, alebo nie, si sa to naučila tu? Naučila. Lebo aj sám mám od nej fotky to... Akože to si zase nemyslím úplne, akože niečo viem nafotiť. Uh-huh. Ako myslím si, že to nie je úplne, že na skvelé zahodenie. Skvelé sú tie fotky. Fakt skvelé. Že to nie je na zahodenie úplne, ale od profesionálnej fotografie to má podľa mňa ďaleko. Akože Veronika, ktorá tu občas býva, no tak ako tomu hovorím, že je to fotografka, ktorá sa tomu venuje. Vieš, ja si to nejak nastavím, aby dobre bolo. Ale aj tak je to bonus pre to motorka. Ja to viem za seba, ja som si hej. Tú fotku vytlačil. Dobre. Ja viem, to fotila gazdina. Akože moju. No však, ja akože som na tej fotke. Ale aj tvoju mám, Ne, to si vytlačím zajtra. Myslím si, hej, že je to akože fajn. To je podľa mňa úplne super, lebo ja keď som hovoril s tými motorkami, väčšinou niektorí si to dávajú do profiloviek, no, lebo to je vieš, ako si, lebo ne každý má možnosť dojsť na dráhu, ešte mať aj z toho fotku. A teraz ďalšia vec, už sme to s Mišom ale hovorili, keď dostane nálepku klopiča, netreba to hovoriť jak harabín, ale máme tu malo, keď ti to pochopil, ale to chcem povedať, že potom má tu možnosť, keď tu máte skupinové kurzy, si práve napríklad na dlhu prísť. Áno, už som tam mala byť. Ale musí, povedz to, že musí sa ísť zapísať ráno. Áno, ráno sa musíte ísť zapísať. Lebo a potom ja som môžete to dneska úplne nespravil. Áno, no celkom nie. No.
Áno, je to z toho dôvodu, aby sme mali jednak prehľad, kto jazdí na dráhe, jednak, že viem, že ten človek už u nás bol a že vie správne jazdiť, pretože už sa nám stalo, že si tu tatko zobral syna, ktorý tu u nás nebol, zabrzdil štyrmi prstami, Miša skoro porazilo, že to čo je, ako jednoducho nevie. Nie, nefakol, ale v podstate tú dráhu on nepoznal a nevie, ako sa má na nej správať. Chápem. Môže urobiť nejakú chybu alebo dačo. Vieš, ty nepredpokladáš, ideš za ním, či musíš dať dole ruku hore, neviem. A spraví nejaký prúser. Takže treba prísť. Ak absolvuješ motoškolu, môžeš chodiť jazdiť, ale ráno sa treba zapísať. Posledná otázka, ak sme hovorili o tom feedbacku, čo ti dáva. Vy dávate tiež feedback na konci tým motorkárom a dávate im aj taký certifikát, ktorý absolvujú. Môže malá Gabika nám dnes ukázať, ak vypadá ten certifikát? Čo to znamená? Alebo čo to je? Čo to je má z vašej strany? Má to len upomienkový charakter. Nie je to... Ufizla to neurobí? Nie. Nie, môžeš ukázať Gabi. Gabi, vidíš? Tak, a môžeš otvoriť. Také toto dostane. Napríklad, aký by taký námok. Dostávate, keď k nám prídete a poslúchate. Keď poslúchajú, že? No. Keď neposlúchajú, nedostanú. No. Tiež by si dostanú, nebyla. No ale čo hovoríš na to, keď na konci funguje to takým spôsobom, že jasné, motorkári vám povedia, že čo sa im páčilo celý deň, či sa posunuli, ale aj Miša dáva feedback, alebo nejaký inštruktor. Je to tak? Určite, áno, jasné. Preto ich je len 5 v skupine, aby si oni zapamätali každého toho človeka, čo robí. A samozrejme, on mu povie späť, čo robí, v čom sa zlepšuje. Tak oni ten feedback dostávajú počas celého toho kurzu, lebo oni niečo dojazdia. Neviem, či ste sa teda s Mišom rozprávali o kurzoch ako taký. Áno, hovoril. Takže predpokladám, že to hovoril aj on, tak aby som sa neopakovala, že jednoducho ten feedback dostávajú hneď na tom mieste. Toto je podľa mňa úplne super, že nie len, že jazdia, ale hneď mu povie ten človek. No, čo ťa napadlo? Posledná otázka. Úplne to je tretia posledná. Áno, na obi dve. Prvé začne mama a potom pôjdeš ty. Jedným slovom, čo pre teba znamená jazda na motorke? Fo. A pre teba čo znamená? Jedným slovom. Ó, to bolo krásne, tady za všetky prachy. No a teraz povedz Gabika, povedz svoje posolstvo. Nemusí byť o motorkách, hocičo, za Gabiku. Pozdrav našich motorkárov. No ahojte, no... Čo ja viem, napríklad sliepky ja mám rada a... dobre mi je aj ako... to, že... mamina dovolí tu byť, to... je za to strašne ďakujem a... ja som vlastne rada, že ja ťa môžem spoznať, všetkých môžem spoznať. Ďakujem veľmi pekne. Môžem vidieť svet taký krásny, ale nemusím byť doma a v škole, ale môžem cestovať a byť Gabi, s ostatnými. Gabi, ak raz budeš kandidovať za prezidentku, môj hlas máš. Si najlepšia na svete. Majte sa krásne, som veľmi rád, že som tu mal dve takéto kočky a presúvame sa ďalej. Čaute. Dámy a páni, chlapci a devojčice, práve riešim jeden problém, bez ktorého to video nemôžeme... Ahoj, gazdina, čau! Počúvaj, máme prúser. Práve som dostrel to video a je brutálne, no fenomenálne sa zasmieť, jak blázen. Lenže mám posolstvo od malej gazdinky najkrajšej, ale nemám od gazdiny. A to jak by... Je to kde sme? Bez teba to proste nepôjde, bez teba to nevydám. Takže si zober kameru a pekne mi pošli posolstvo. Odkiaľ? No tak to bude brutálne. Čau. Naozaj chceš odo mňa jedno posolstvo. Asi by som povedala, že buďme na seba dobrí. Babi, čo si o tom myslíte? Gazdina. Super, podľa mňa to bolo za všetky práchy. A Gabika dopredala také, keby tu boli Oscary, tak chytí 3 Oscary. Ty si bola neskutočná. Nezabudni dať Bulharovi odber, inak nie si motorkár. Presne tak.